na toho Mareka len zúriš, chudák. Kde sa úplne zmenil, sa ťa bojí. Podívajme sa ešte raz na tú lekciu súrodeneckej lásky. Čo to tam skrývate? Nič. Ty nemôžeš iba tak povedať, aby išli k Tomášovi. Je to tvoj otec. No, moja svokra. Už to má. Našim mladým pomôže. Všimol si ako málo pohybu na čerstvom vzduchu majú? Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze a až 5 častí v predstihu jedine na Vojo.